RFA korunuje nového šampióna ľahkej váhy. Martin Mrcohorinek si po sérii troch výher v rade vypýtal titulový zápas. Teraz ho čaká životná výzva v podobe štvornásobne skúsenejšieho Arbiho Mežidova. Tank sa vracia na scénu, Sebastian Fabšo naposledy expresne ukončil Radovana Vukoviča a rovnaký scenár sa pokúsi naplniť aj v súboji s Františkom Purašom. Mladé slovenské nádeje, Dávid Šajben a Martin Lörinc sľubujú postojarskú bitku, na ktorú sa bude spomínať ešte veľmi dlhú dobu. Nezastaviteľný šampión Eurogold pyramídy Alexander Butenko si v dueli s Brazílčanom Kostom nepripúšťa nič iné než ďalšie dominantné víťazstvo. Premiéra, na ktorú čaká celé Československo. Václav Babajaga Mikulášek v debute pod RFA vyzve Gabriela Töröka, ktorý naposledy po pár sekundách knokautoval Michala Dobiaša. Hviezdnu kartu doplňa ďalšie skvelé mená na čele s Dominikom Toporcerom, Jozefom Jaloviarom či Veronikou Zajicovou. Kto sa stane novým šampiónom ľahkej váhy RFA? Zistíme už 9. marca na RFA 15 v Bratislave.